deň. Dobrý deň. Srdečne vás pozývame na koncert Slovenského komorného orchestra, ktorý sa uskutoční túto nedeľu 20. februára o 16. hodine v budove Reduty. Na programe zaznejú skladby Jozefa Suka, Serenáda opus 6, SD, ktorú napísal z pobudu lásky ku Dvořákovej dcére Otýlke. Ďalej vám zahráme Koncerto in D od Igora Stravinského, ktoré vzniklo na pobud Pavla Zachera pre Bazilejský komorný orchester vo Švajčiarsku. Koncert završíme skladbou neoklasicistického skladateľa Iša Krejčího, ktorý bol blízkym priateľom Václava Talicha, zároveň aj jeho študentom. A je dodnes známe, že sa o ňom hovorí ako o pražskom Mozartovi. Veľmi sa na vás tešíme a dúfame, že sa vám koncert bude páčiť.